Aj ty si hovoríš, na čo budem investovať, veď inflácia mi aj tak moje úspory zožerie. Tak toto sú hneď dva spôsoby, ktoré ti tento mýtus vyvrátia. Prvá, urči si cieľovú sumu, ktorá by ti stačila pri dnešných podmienkach. Tu prepočítaj priemernou infláciou na dobu, kedy plánuješ peniaze použiť. A z toho ti vyjde suma, ktorú si budeš mesačne odkladať. Po druhé, odkladaj, koľko ti peňaženka dovolí. A túto sumu každý rok navýš o priemernú infláciu. Nič zložité. A čo sa stane na konci? Vybereš si násobne viac toho, čo si vložil. Počas celej doby sporenia si vlastne tvoríš finančnú rezervu na nepredvídané udalosti. A na tom dôchodku si budeš určovať ty, čo si môžeš dovoliť a čo nie. A ak si stále myslíš, že investovať netreba, mám na teba jednu prosbu. Z tvojho dôchodku mi napíš odpoveď na otázku. Ak by si mal možnosť začať sporiť pred 20 rokmi, urobil by si to? Toto video si ulož, aby si tú otázku dovtedy nezabudol.